Zdravím všetkých kaprov a kaprine, dámy a páni, vítajte pri Mafii Original Edition. Je to tak, dámy a páni, už ani netuším, aký je to diel, pretože túto mafiu ja potrebujem proste 2 mesiace, kedy by som točil iba mafiu, iba točil, strihal, vtedy by to bol po ok. Ale takto, keď mám čas, nemám čas, mám chuť, je to proste zlé. Musíme to už dokončiť, aby sme sa mohli posunúť na Mafiu 2 a Mafiu Definitive. Proste treba to. No ale dnes sa ideme pustiť ďalej, takže poďme na to, čaká nás, dámy a páni, misia návšteva lepších spoločností. Začíname od Salieriho baru. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyli jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franku. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Takže je to tak, dámy a páni, posledne. Zdá sa, že problému my ešte zabili Franka. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, prýmá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesalieri. Takže máme misiu, ideme za Salvadorom do Hobokenu a ideme ho vyzdvednúť, aby nám mohol... Jo, takto sa otvoria dvere, už som nezabudol. Ideme ho vyzdvihnúť, aby nám otvoril safe. Ahoj, tu Tome. Nazdar. Dobrý Hej. Večer, Vincenzo. Nazdar, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Yes. Dáš mi prosím ťa nejaké náradie? Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti mělo stačit, stará dobrá pálka. Jasně, zase. Když si mi někoho praštíš ze zadu do hlavy, ne, tak se neprobere. A pro jistotu si ten tady, ten Colt 1911. Snad ho nebudem muset použít, však. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Díky, bratu. No, poberme to. Hop, hop. A jeden pryč, dámy a pánové.
Ideme za tým Salvátorom, ako už som hovoril, skrieme si to. No a vidíme sa asi až tam. Návšteva lepšej spoločnosti. Za chvíľku sa vám, dámy a páni, ozvem. No, dámy a páni, sme tu. Došli sme do Hobokenu. A tu nás čaká pán Salvátor. Chce vás, bratu. Zastav! Ja jedu taký! Skoro ťa zarazilo auto. Ja na teba začnem. Dávim vás, pane. Nazdar. Budeme vyraziť. Skvělý, tak jeden. Tak pome. Zajeď. Získej důkazy pro Salieri. Takže ty prý umíš odevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. Takže dědo. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý ohlíšek. Ne. Zas som policajtov chytil. Toto auto pôjde rýchlo do kopca. Oni sa stratia. Dobre. Tak sme strátili policajtov, ešte mi síce nezmizli púta, ale... Už som ich celkom stratil. Dúfam, že ešte nepôjdu po mne. OK, už to zmizlo. Výborne. No a my, dámy a páni, ideme k jednému plotu. Ja si zapnem pre istotu omezovať rýchlosti, keby náhodou tu ešte takto bol. Nejaký ten policajt. Tak sme tady. No, a sme tu, dámy a páni. Tome, vystup. Dobre, viem, ako sa vystupuje, na to som tentokrát nezabudol. Čo som rád. Kde je, aha. Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? No. Môžu to skúsiť, pane. No, vyskúšaj. Bolo by fajn, kebyže sme sa dostali teraz dnu, že potom môžeme porobiť robotu, ktorú máme porobiť. Dobre, však pome. A je to, pane. Díky. A? Absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. No. OK. Teraz začíná ta zložitější část. Kdy budeme muset tuto zaútočit. Potichu. A velmi rýchlo. Dobré. Nie! Čo sa stalo? Ja som myslel, že jedna rána stačí. Sakra. OK. Nič? Či? Aha, tak niečo. OK. To som len skúsil. Dobre, musíme si dať väčší pozor, lebo... Tento tu je... Presne to, co ti řeknu. Teraz tam, ten nás uvidí. Keď odíde preč, pôjdeme tam. Tam je jeden... OK. Tam by nás mohli síce vidieť tamtí, ale... Kaštom na nich. Poďme teraz k tomuto tu, čo sa v tomto altánku takto vyhrieva. Kráčaj potichu, pomaly. Na druhej strane nás čaká druhý. Sakra. OK. To bolo trošku čudné. No. Tu máme dvoch. Ty tu čo, proste... Tam je ďalší. Títo dva sa ani nehybu. Na tam toho teraz bacha. V tom dome sa teraz zasvietilo. Čo ona kričí? Sakra! Kto ma videl? Povedz mi, kto ma videl a jak je možné, že henta začal vykrikovať, že je tu zlodej. Dobre, skúsim, dámy a páni, to nejako prešprintovať. A jak... OK, tak prešprintovať asi nie. To není veľmi dobrý nápad. No nič, skúsim to prejsť a potom sa vám keď tak ozvem, keď sa mi podarí zabiť túto strážnikov. OK. Tam sú síce... Dvaja. Sakra. Počkej tu. Kde je ten Salvátor? No. Salvátor. Počkej tady. Poď za mnou. Počkej tady. OK. Už sa niečo deje. Ja som... Tak ukáž, co umíš, Salvatore. Ja som proste... Pane. Skúsil len zabehnúť do nejakých dverí a náhodou som našiel ste správne. OK. Tak to je sranda celkom.
medzi tým do mňa ešte začali strieľať a... No, dobre, necháme cutscénu cutscénou. Ale ne. A sakra. Vypadá to, že by sme měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. No tak to je skvelo. Odvez Salvadora domů. Na ulici vedle stadionu. Však dobre. No... Hej. OK, ale bol tam safe, takže to je dobré, pretože odtiaľ už iba vlastne vybehneme. Zebral si dokumenty, áno. Skvelo, neviem, či sa odtiaľ to ujsť aj nejako inak, nejakou inou cestou. Aha, to je použiť vypínač, to asi nič. OK, tadiaľ to sa dá ísť, pome. Len utečieme proste, tu je mŕtvý, to je v pohode. Tadiaľ to, my si zabehneme, a tu nikto nestojí, nice! No výborne! No, áno. Pomôcť niekto tu být. A, wop! Zatracenie. Kde je ten Salvátor? Kde je? Dobre, vzdávam sa. Tak teda nevzdávam, no. On za mnou proste nešiel, on sa stratil, chápete to? No, zober dokumenty, zobral som ich. Salvador. Poď za mnou. No. Cez dvere. Ideš za mnou, Salvador? Dobre. Oh, ešte. Pomoc! Niekto tu být! Nevrískaj. Áno, byť tu zlodej, to sem byl ja. Sakra, už idú. Sakra! Salvador, otváraj! Zatracenie. Nie! Salvador, otváraj! Poď otváraj! Nie! Čo mám robiť? No asi ich budem musieť postrieľať, no okej. Okay. Aha, tam je tá tetula. Hodilo by sa, kebyže ju vypnem, ale... Nie, Salvador, zalez! Ty retard! Jasné. Ticho. Salvador ide so mnou. Strážnici už bežia, ale idú opačnou stranu, to by som mohol stihnúť. Dobre, nice! Oh, yes, konečne! Hodíte mne domů, pane. Áno, odvezem ťa domov, hneď to bude. To mi je jedno, ja ťa odvezem aj na mesiac, len poď už prosím. Konečne, dámy a páni, mám túto misiu splnenú. No, odvezieme teraz Salvadora domov, lebo chalanisko aj tak dobrú prácu odviedol a predsa len, neviem, či za to vôbec niečo dostane, tak aspoň tu, one, tak aspoň tú jazdu domov mu môžeme dopriať. Takže... Ho tam zaveziem, ak sa po ceste nič nestane, tak vám to proste strihnem, dámy a páni. A sme tu, dámy a páni, tu vysadíme Salvátora. No bližšie k tomu ťa už nedám. Tady bydlím. Áno, tady bydlíš. Zatím, Salvátore, odvedol si dobrú prácu, si frajer. Příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Dobrú nocku, Salvátor. Ideme náspäť za Salierim, uvidíme, či nás boss pochváli, že jakú robotu sme odviedli. Snáď sa nestane to, že sme zobrali iné papiere, lebo to by bolo dosť na nič. Čiže vraciame sa naspäť do Salieriho baru. Ak sa niečo stane, tak sa vám ozvem. Zatiaľ čus. No a sme tu, dámy a páni, došli sme do cieľa, ideme pozrieť teda k Salierimu. Nazdar, Ralph. Potrebuješ? No máme. Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jedinej důkaz a svědkové. Díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálí lidi odjakživa sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálej u nich doma,
Hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžem rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to sakramensky zamlouvá. To mě taky, Done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Namísto pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. No, len aby nám to neskazil Morello. Nejdeme týmto. Na tome, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. To fakt ideme týmto? Ale ja nejdem šoférovať, ej! Ah! Nastupovať, jedeme si pro medicínu. Skvělý obchod, misia. Dámy a páni, dnes by som si dal dve misie. Urobil by som taký dlhší diel, predsa len treba to. Nebudeme predsa síliť veľa dielov a málo misií. Takže poďme na to, túto misiu som ešte nehral. Takže som zvedavý. Viem, aká je to misia, ale bojím sa. Ale skúsime to nejako zvládnuť, dámy a páni. Poďme na to. Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli sme zpátky. Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasne, šéfe. No ideme ako pořádny gangstri, dámy a páni. Najdi Billa a uzavrite obchod. Hej. Gáču. No ale kde? Tu také malé parkovisko? Aha nie, tam sa ide ďalej. Ale ideme dobre. Asi hej. Snáď ideme dobre. Uvidíme ako nám to tu púde. Asi hľadáme nejaké nákladné auto, by som povedal. Uvidíme, neviem. Ozvem sa vám, jak to nájdeme. Možno nájdeme už teraz. Jo, už som našli teraz, tak už sa vám ozývam. Dobrý deň, pánové. Čo toľko zbraní? A tá hudba sa mi nepáči. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože tento celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, no, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Kto to je? Co se děje? Páté, sejměte ty parchanty! Ty kráso! Do hajzlu! No a ideme my. Sakra, Pauli, nechoď mi do rany. Tu vzadu nejaký typek. Čo je to za zbraň? S tým neviem strieľať absolútne. Ani mieriť. Tu je? Dobre, ešte všetci žijú. Akože z mojich, to je fajn. Ja mám síce menej, ale oni sú na tom v pohode celkom. A došli ďalší. To koľko ich tu je? Ty kráso! Epic. Nie, oni zabili sama. Samo, neumieraj. Ty uteč odtiaľ, ty čo, prečo stojíš v strede jak retard? Je ich tu strašne veľa. No, dobre, dobrá. Dobrá rana. Necho dopredu, čo robíš? Čo sa chceš nechať zabiť? Nie, ja sa nechám vám zabiť teraz. A už došli ďalší. Tých treba vykúriť.
Nie je tu niečo, čo by odbuchlo? No, dobre, dobre. Zas tu veľa čo odbuchlo. Auto. Dobre. Dobre. Chlapci, nazdar, žijete, tak to som rád. Rád by som našiel nejakú lekárničku, možno zoberiem ešte nejaké zbranky. Zbraničky. Lebo voľa ako mi došli náboje a všetko. To bude trošku škoda, no ten obchod asi voľa ako nevyšiel, pretože sa mi zdá, že pán Bill asi sa nedožije rána. No už sa nedožil rána, alebo neviem, čo je vlastne teraz za čas. Ale... Aha. Aha. Tak oni tu takto stoja za tým, hej. Dobre. Dobre. Tu je ďalší. Už není. Výborne. Kde sú zase tí dvaja? Aha, tu sú, dobre. To sú jak padamat, dámy a páni. Sama Pauli rovná sa padamat. Asi som strašne veľa nábojov minul teraz. Ojojojojojoj, bacha chlapci. Tam je to trošku divoké. A tu je ďalší. OK. Poďme takto schodiskom, to nebudú čakať. Wow, granát! Bež! Čo sa tu, jak tu lezeš po tých schodoch? Som vravel, že bacha. Dobre, zo zadu nečakal. Nie! Bože. No dobre, dámy a páni, myslím si, že vám to strihnem, až keď sa dostanem na to tretie poschodie, lebo toto bude asi na dlho. No poďme na to, dámy a páni, už zase zo pár minút prešlo, odkedy toto hraje. A skúšal som veci, ktoré som vám vystrihol a zatiaľ mi vyšli niekoľkokrát, čiže by som ich teraz skúsil znovu. Je dôležité teraz strieľať po motoroch aut. Najprv pravé, potom ľavé. Aby nám odbuchli a zabili zo pár týpkov, chápete? Je to tak lepšie, než aby sme ich sami zabíjali, ale ešte stále v tom nemám taký skill. Ono sa to dá spraviť bez toho, aby som nejaký život stratil, ale... Ale to je proste ťažko. Dobre, došli ďalší. Tak, výborne. Ja mám síce už iba 6 života, ale to sa dá stále napraviť. Lebo tam dole by mala byť lekárnička a síce si niečo z toho si teda aspoň... Tam je ďalší bacha, neho. OK, zoberieme lekárničku. Ešte neprustrieme tohto tu. Veď halo! Mi krabice zavadza. Daj mi lekárničku. Aspoň toľko života. Dobre. Tam vzadu je ďalší. Sakra, preby. Prečo je dozadu otočený? Nie. Dobre. Máme. Tu vzadu máme granáty, pozor na to. Sebrať granát. Seberáme druhý. A tretí. Dobre. Máme granáty, takže... Hodíme ich sem, lebo tu je vždycky veľa ich. No, hoď to tam. Tak. Na toto bacha. Neviem, že či sa... Ne, že či zomreli, alebo nie, ale... Asi nie, no. No, pár z toho vyšlo. Bacha Tome, či one, Pauli a Same. Okej. Okay. Tu je to už v pohode. Ja mám jeden život! Sakra. No, akože zatiaľ je toto môj najlepší take. Dobre, tu máme granát, hodíme to dole, lebo aj tam je veľa. Tak, krása. A? Boom. Kane, nechcete ísť prvý, lebo ja nemám žiadne životy. Tak asi nič, no chalani nechcú.
Veď choďte prvý, prosím. Máme práci, promluvíme si potom. Pokecáme si až večer, pane. No však áno, ale... Tam ich je tak 300, chápete? Nie. Kebyže no trošku viac života. Ach bože, no nič. Vidíme sa, dámy a páni, keď to konečne dokončím. Ja tu potrebujem totiž... Oni sa tu teraz, tu budú spawnutí a tu ich musím všetkých pozabíjať, lebo... Inak to proste nedám. Kebyže Pauli a sám trošku pomôžu a idú prví, nech to tam trošku rozstrieľajú, alebo kebyže oni sú návnada, tak by to bolo fajn, ale... Nice! Dámy a páni, konečne mi Pauli a sám pomohli a normálne zabili nejakého týpka. To je neskutočné. Teraz si idem celkom, teraz je to v pohode. Uvidíme, jak to pôjde ďalej. Nachystáme granát. Hodíme im ho tam. To je trošku asi ďaleko. Snaď... To vybuchne. Okej. Okay. Mám dole sice trošku životov. Ale tam vzadu. Dobre. Okej. Okay. Teraz to vyšlo tiež. Výborne. Máme 56 života. Granát. Hodíme ho pekne dole. Bum. Krása. Nabehneme tam s tom s nami. Wow, granát, granát. Bežte, chlapci. No, sakra. Pokam prosím ťa strieľaš? A to je môj. Nie. Ja som bol tak blízko. Ja to dám. Krásne, dámy a páni. Zatiaľ skoro žiadna strata na živote. Tak, granát zase, dámy a páni. Opa, hodíme to sem, rýchlo preč. Tom snad do ruky. Uvidíme, jak to tam buchne. Dobre, zdá sa, že niekto zomrel. Tak. Však oni sem nabehnú, ak nie som batli. OK. Skvelo. Nice, nice. Dobre, dobre. 96 života. To je zatiaľ najlepší take. Lepší asi som ešte nemal. No určite som nemal lepší take. Lebo som sem išiel s jedným životom. Teraz zase dole to tam odbuchne. Krásne. Ideme tam s Thompsonom. Dobre, granát. Bež. Bežte, chlapci. Nech im to tam vybuchne. Krása, krása. Mám bacha na toho. Dobre, ten je dole. Ja si prebijem. Lebo nebudem predsa s troma nábojmi. Krása, 50. Tu máme ešte zo pár týchto srandistov, čo tu na nás idú akože. Tu máme ďalšieho. Wow, wow, auto, čo sa hýbeš? Nie, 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 nie. Ale ne, ale ne, ale ne, ale ne. No, nice. Dobre, dáme si lekárničko. Čo to bylo znamenat, Pauli? Co to bylo za chlup? Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasranej jako ty. No jo. Dobře, dobře. Dobre, ideme asi hore pre nakladiak, áno. OK, hore je nakladiak s pitím. Snad nebudeme musieť strieľať ešte za cesty. Ale kámo, toto bol epic, to musíte uznať. Sednúť si dopredu, presne tak. Ideme si zaniesť teraz naše pitie. A
Pauli, ideš so mnou, ne? Alebo aj nie. Ten nejak je tu rozčapený, jak žaba. No a tady to ideme preč. A! Výborne. Pauli si tu nasada k nám. A sam ide druhým autom. Skvelý obchod. Inak prečo tí dvaja, čo nás sem doviezli, prečo... Prečo... Nám nepomohli? Ajaj. Tak predsa len. Dobre, pozriem sa, jak by sme to mohli nejako obísť. Tadiaľ to... Cez park samozrejme. Aha, dobre, sledujú nás dve auta. A potrebujeme to do storage, takže... Takže šlapneme na to, dámy a páni, ak bude nejaká prestrelka, potička, ja vám to tu nechám. Nutné časti vám vystrihnem. Zatím čus. A sakra. Držej sa nás zakrýšťata! No to, tomu ver. Jak to, že sa ma tak drží? Ja nechci umzí! Ani ja nechcem, Pauli. Přidaj! No jak asi, keď toto auto ide maximálne 60-kou. Prečo ich nezastavia policajti? Ešte mne dajú pokutu. No jasné, že mne dajú pokutu. No ja by som ich skúsil ako vybúrať, ale to auto je strašne pomalé. No, dobré. Dobré. No, asi teraz niekto zomre. Konečne si začal strieľať, Pauli. Ty si frajer. Ale dobre, oni tam sú teraz vybúraní. Dobre, teraz ešte aj pátranie po mne. Oni sú tam vybúraní, čiže sa odtiaľ to možno ťažšie dostanú. Sice po mne pátranie, ja som poškodený, takže idem teraz 35-kou, výborne. Policajné auto ide oproti mne. Toto čo je za policajné auto? To je normálne FBI. Skvelo. Fakt skvelo. Nie, ideme do storage proste, ale s policajtmi tam nemôžem ísť. A ja im týmto neujdem. Dobre, díky. Dobre. Tak som skončil. Lebo to auto je nepojazdné. Dobre, toto nie je až také ťažké. Odviezť náklad nebude taký problém. Skúsime to urobiť čo najrýchlejšie. Dámy a páni, teraz je to celkom klídek. Aj si dodržujem rýchlosť. Teraz keď vidím, že tu žiadny policajt nie je, to by som si trošku pridal, lebo... Teraz ma ani nenaháňajú tí oni, tamtí. Asi som ich stratil. Čože je dobré, čože je výborné, pretože to bol akože... Nie, čo robíš ty, retard? On proste strela po policajtovi. Dobre, už zapínam obmedzovač, lebo vyzerá to tak, že tam tí nás už nedobehnú. Pokud to je nič, tá nám zmizne, výborne. Hlavne nech nie je pátranie, pretože sa nedostaneme do skladu a potom čo? Potom čo, no? No výborne, dámy a páni, zdá sa, že sa blížime ku koncu tejto misie. Takže som zvedavý, jak to skončí. Teraz kebyže nám zrazí vlak, to by bolo husté, čo? Ale nie. Našťastie sme sem došli bez toho, aby nás niečo trafilo. Nazdar, a ty si kto? Ty nie si ani Pauli, ani sám, tak čo si? OK, zvládli sme. Yes! No, dobre. Pane Salieri. Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo. No ale. A to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. Tak skvělo. No výborne. Dámy a páni, dnes by som to tu ukončil. Myslím si, že je výborný diel, myslím si, že je plný akcie. Veľmi dobré, som spokojný, dúfam, že aj vy. Ak ste radi, že bola takáto pekná dávka mafie, tak určite nezabudnite dať like, odber alebo aj komentár. Aj komentárik poteší, aj zdieľanie poteší. Vidíme sa pri ďalšom dieli. No a som tu bol Maciej Kapor a čau.